Počas spánku je tvoje telo paralizované. Je to obranný mechanizmus. Ale niekedy sa stane, že sa zobudíš. A paralizácia túová celú noc. Vitaj v spánkovej paralýze. Mnohí ľudia počas spánkovej paralýzy vidia tieňové postavy alebo čiernu ženu v rohu izby. Je to halucinácia. Ale ako je možné, že všetci vidia to isté? Nikto nevie, prečo presne snívame. Ale niektoré sny sa opakujú u ľudí po celom svete, ako pád, nahota na verejnosti alebo strata zubov. Čo ak sú to spomienky z niečoho iného? Keď vo sne umrieš, väčšinou sa zobudíš. Ale čo ak sa raz nezobudíš? Tak dobrú noc. A ak ťa niekto sleduje v tme, možno to nie je len sen. Sleduj @faktos.tv. A nezabudni, tieň v rohu izby tam možno je aj teraz.